ja som Datesola, dnes tu som so špeciálnym hosťom. Ja som Adam Badrnes. A dneska to bude špeciálne, lebo hráme Geometry Dash. Pripravte sa na to, ako stratíme všetky nervy, že? Ja? Áno. Ja viem, že si profi v Geometry Dash a že mi to ide. Začneme. Dobre, teraz ideme z toho radia a skúsim s triom Madness. Tú kotku som získal, ja dal som mu na 100% Bacon Track a tu a Gis. A to som ja ten, ktorý hral to v Robloxe a mu dal urazí. Ja som Áno, strátil. áno, a hľadajte, čo zase, a tie lady si nevšímajte, to je klasika. Proste Geometry Dash. Klasika to viac neštvále, že? Nič nehovor, inak skončíš tak, že budeš mať dry out. OK, a stratil som nervy. Áno, ja. Polaris dry out, tuto to vidíte. Toto som dal ja, celé. Toto dal špeciálny host. Toto dal špeciálny host. Ja nikdy neviem to je meno. Vysloviť to prezivku, neviem proste. A toto tiež dal špeciálny host. Jumpera a Killer Go to som nechcel robiť. A odolkol som klapsa. Tada! Ja ho nejdem. Ja viem, že to nedám. Hlavne sa skús narageovať Dateso. To je poriadku. To vôbec. Kámo, keď som chvíľku ticho si sa dali taký, že to neznašlo nič dobré. Ale že absolútne. A tie ladní absolútne nepomáhajú. Ladní chlapí stepu. Šespe. Tak dám dra out. Čakaj, mi čas dobrý hudbu. Toto je dobrá hudba. A teraz ide hrať. Chce vidieť, ako... Zariadenie, lebo ako to No a dajte, nezabudnite dať aj odber. Budeme radi. A tentokrát som videl video poprvýkrát. totálne odteraz Dobre, že dostal som rage, aká toto to je, nechce. že toto je náš spoločný kanál. Na 14. Nie, ja to neviem. Haló, Mám skúsiť ja klapstep? dáte sa netýram a ty už si ho hral pred chvíľou, si dal všetko.
dziwne, bo to prawie jak wideo. No to wiem, a od teraz byłeś do wideo częściej, a częściej. No, a to zależy od tego, to będzie nas iść. Ano. I na akcję filmiku, jak będziemy robić większe wideo, albo z tego widea, tak sobie potrafię, że tam będzie, nie chcecie, nie chcecie poczuć, że... Nie, Bukiko, ile mi to idzie teraz? Jeśli ja Podchodzimy do tego. ale wiesz, to będzie pisem, że mój rage to nie zrobi. Daj mi dry out. Daj mi dry out. Stefa! Lubię. Nikt to nie czuje kości, a wobec tego nie poszło na tej wideo. Ano, Teraz idziemy jako ja, specjalny host, auto je pre youtuberov. A keby niekto tam môj druhý tam vyhral, a on mi klamal, že na tom hral Minecraft a vlastne nehral. Dobre, už nemám nervy. Počkaj. Idem dry autom dobre. Musíme to dotočiť. Počkaj, potom mi povieš svoje Discordové meno, lebo... Ja nemám Discord, prepač. No aj, keď lo tak. YouTuber som, ešte YouTuber som mi dal na lepka postri. Nemá pláne. Tak si ma vyrušil a má som sa 45. Dostal som. Prepáč, musel som to
Ja mam materiał. Nie,